Dlhodobý úspech firmy sa dnes nemeria len výsledkami, ale aj tým, aký dopad po sebe zanechá. Dynamic Holding predstavuje správu o udržateľnosti za rok 2024. Udržateľnosť pre nás nie je jednorazový cieľ, ale systematický prístup ku každodennej práci. Sledujeme spotrebu energií, spôsob nakladania so stavebným odpadom, aj úpravu prostredia na realizovaných projektoch. Za výsledkami našej práce stoja ľudia. Ich bezpečnosť, stabilita a možnosť odborne rásť sú pre nás základom kvalitného a udržateľného podnikania. Vytvárame prostredie, v ktorom sa dá pracovať dlhodobo, zodpovedne a s dôverou. Vnímame, že naše pôsobenie presahuje hranice stavieb. Preto sa zapájame do aktivít, ktoré majú pozitívny prínos pre komunity a regióny, v ktorých pôsobíme. Veríme, že dôvera vzniká z dlhodobej konzistentnosti a otvorenej komunikácie. Naše fungovanie stojí na jasných pravidlách, transparentnosti a férovom prístupe.